Stádo dobytka, vravela som. U každej z vás mám $1. Našlapujte zľahka, dievky. Samci tohto druhu bývajú extrémne prudky. Ale Kalovejová, myslíte si, že ešte nikdy nevideli kravu? Hej, Perry. Čo? Čo je? Sleduj to. Dojnice. Páni, ako sa máte? Zdravím. Budem hádať. Vy ste Bík. Stále kráčať a vyhýbať sa očnému kontaktu. Prepáčte, ale čo robia 3 také krásne dámy, ako ste vy na takomto mieste? Keď ich budeme ignorovať, možno odídu. Sú to celkom milí chlapci. Možno by nám mohli pomôcť. Určite vám pomôžeme. Mohli by sme si pomôcť navzájom. Počuj, milovník, my sme tu čisto obchodne. To znie vzrušujúco. O aký obchod ide? Hľadáme zlodeja dobytka. Volá sa Alameda Slim. Opýtať sa nič nestojí. Slim? Slim je len rozprávka na dobrú noc, aby teliatka poslúchali. Čo to bolo? To musia byť Slim a Willisovci. Slim a Willisovci? Neboj sa, Zlatko, ja ťa ochránim. Keď do 2 sekúnd nedáte zo mňa to kopyto, tak vám budem nútená zlomiť nohu. Pardon, madam, myslel som si, že ste tá blondína.